Vďaka svojej polohe i priaznivej klíme sa práve v komárňanskom regióne vytvoril najväčší potenciál pre poľnohospodárske využitie krajiny. Pred rokmi právom nazvali tento kraj obilnicou Slovenska. Postupne sa začal budovať aj priemysel. Krátko po nežnej revolúcii v roku 1989 mnohé odvetvia výroby v Komárne zaznamenali neželanú stagnáciu a tým vzrástla nezamestnanosť. Po vstupe do nového tisícročia sa situácia stabilizovala. Pevnými piliermi sú bývalé i novovzniknuté prevádzky, obuvníctvo, nábytkárske firmy, kovospracujúce podniky a mohli by sme menovať aj ďalšie. Avšak najväčšiu tradíciu má stavba lodí, ktorá sa datuje od konca 19. storočia. V tom čase bola založená prvá miestna lodenica, v ktorej opravovali riečne lode a člny. Slovenské lodenice Komárno sa dodnes špecializujú na vývoji stavbu viacúčelových riečnych i námorných lodí. Z lodeničiarskeho bazénu sa obrovským lodiam otvára aj jedinečný sklápací cestný most a uvoľňuje im cestu po Dunaji do Čierneho mora. Vodná cesta je tu veľmi rušná. Nákladné lode i remorkéry brázdia rieku v každom počasí. Prístav s veľkými žeriavmi, ktorý v minulosti taktiež charakterizoval naše mesto, opäť ožíva. Nový dých naberá aj osobná lodná doprava. Ožila trasa Passau, Viedeň, Budapešť. Páčilo sa vám Komárno? A je tu toho ešte o mnoho viac. Príjmite pozvanie, objavujte sami krásy nášho mesta. Dovidenia v Komárne.